Pandémia koronavírusu obmedzila životy zdravých ľudí, ale aj tých, ktorí sú odkázaní na pomoc druhých. V centre sociálnych služieb Galanta Hody to koncom minulého týždňa ožilo a poskytovatelia sociálnych služieb pripravili svojim klientom prekvapenie. Na možnosť organizovania interných podujatí pre svojich klientov netrpezlivo čakal aj personál centra sociálnych služieb Galanta Hody. S pekným počasím a s uvoľňovaním opatrení sa začínajú rozvíjať aj aktivity v sociálnych centrách. My sme si pripravili také športové podujatie spojené s varením gulášu. Začíname ako keby letnú jarnú sezónu. Kvôli pandémii sme mali teraz opatrenia, že sa tých podujatí nedalo robiť až toľko, takže dalo by sa povedať, že zahajujeme sezónu. Prijímatelia sociálnych služieb sa už po dlhom čase nevedeli dočkať takéhoto spestrenia a od rána pomáhali s prípravami. Oni sú veľmi kontaktní. Akože ja každý človek, však my sme spoločenskí. Dneska budeme loptové hry, máme takisto lietajúci tanier, s tým je celkom sranda. Nejaké človeče si zahráme, nakreslíme na dlážku. Športový deň bol krásne dynamický, plný zábavy, hudby a tradičných i netradičných športových disciplín. Vďaka úžasnej atmosfére sa na spoločnú pieseň dala nahovoriť aj naša televízia. Anička, dušička, kde si bola? Keď si si čižmičky zarosila, bola som hájičku, žala som travičku, duša moja. Centrum sociálnych služieb sa snaží svojim klientom vytvoriť rodinnú atmosféru a prostredníctvom terapii vyplniť čas strávený v centre efektívne a zábavne. U nás sa vlastne realizujú rôzne alternatívne terapie, máme nastavený program s tým, že je dodržaný ako keby režim. Klienti majú rôzne voľnočasové aktivity, medzi ktoré patrí napríklad aj nacvičovanie divadelného predstavenia. Centrum sociálnych služieb Galanta Hody poskytuje služby ambulantnou formou. Kapacita nášho zariadenia je 20 miest. Máme špecializované zariadenie a sociálnu rehabilitáciu. Stále klienti ešte môžu sa k nám prihlasovať, pretože stále máme voľné miesta. Sme tu pre klientov od 18 rokov vyššie s rôznymi diagnózami. Pre televíziu Krea Petra Sabová.